9, ja neviem už. Neviem, aké intro. Podľa intro nepotrebujem. Intro je hrozne trash. No čiže máme tu, už neviem koľkatý diel akcie. Tuším 8 už to bude. A dneska, keďže je Halloween, no ešte nie Halloween, ale za chvíľu, za 3 dní bude Halloween. A v ten deň toto asi aj vyjde. Budeme vyrezávať tekvice, ale máme tu neklasické tekvice, ale netekvicu. Pomelo. Hokkaido, ktorá je úplne na hovno a toto neviem, čo je tekvica a maso. Toto je Hokkaido. Reálne to je masová tekvica. A ja som takže vlastne ono to presne. Poďme začať. Pôjde to úplne na hovno, lebo proste toto nejsú klasické tekvice. Nemali proste už vypredaj bol. Nebol vypredaj, bolo vypredané. No bol plný vypredaj a všetci. Je tu pani kamera ešte, prísam Bohu. Čo ti dáva? Tak, no to je ti tam. Ja chcem si načo najväčší ten bratku. OK, zatiaľ to je docela v pohode. Hej. Bum. Bojím sa o svoj život. To by som asi ešte mal viac nakrojiť. Pozrite, ak vyzerá ten môj, ináč to bude docela v pohode. Ukáž to na kračke. Pozrite, mekiak. No, akože? Wow. No, to tiež ako už. A vonia to docela dobre. No, že to pomalo není skazené. Že tam bola. Tam dole sú. To je, nebude týždeň osvetené. No ale ide to, no tak ono to vyzerá meko, ale ide to úplne na hej. Strieka to všade. Uvidíme, aké to budeme dielať, ja si musím otvoriť. Stojí to tak, že to nestojí, takže to tu nám držím. Tak to troška pitváme a podľa mňa. Počkaj, ináč to nie. Akože takto to ide. Tak to pozri, ja si to po kúskoch, takto. Zjem celú časť, zjem kúsok po kúsku. I want to die. Čo si oni? Palone. No akože, aha. Ale akože podľa mňa tento spôsob celkom pôjde. No, akože. Proste keď ľudia vykúpia normálne tekvice, tak potom to ľudia musia... Ako nie, len to my sme nešli. Alebo ešte, alebo v jednom obchode mali, ale netrafili sme otváracie hodiny. Tak. No a ja som to už dvakrát vidím otvoril. aj vnútrajšok. Ja som to dvakrát otvoril a nič tam není. Ja vám to nové puzzle. No aha, ja už som to vyzerať. Ja už to môžem toto, ešte tu si trocha narežem a už to môžem glabať. Nakoniec to nemusí dopadnúť tak zle. Ale tak, toto je trochu fail, ale tak... Nemusel som tak, že na druhýkrát, ale bude som si to lepšie vyberať takto. Potom to budeš upratovať nebo nič. Dva druhý tekvice miešate, vy ste geniálni. To je ťažko, jak... Takže nakoniec Alex dopadne asi najhoršie. Počkaj, si tam takto, aby som to nezroval, musím tiež. Takže s týmto nožikom to ide skvelé, možno skús tento môj. Som tam nemusel dať. Takže rob si to, vieš čo, že zapichni to a vyber to takú pákovou metódou a až takto štiepaj, ako keď štiepaš triesky. Čo robím, neboj sa, čo robím. Amen, konec, hotovo. Už tento rok skapem, zdechnem a už to bude ináč. Hotovo. Tak rob ako uznáš sa vhodné a ja už tu mám celkom peknú dieru, ja už si tam položím Ježišku. Počkať, čo? On tam nič nemá. On tam reálne... Chápeš, to má tekvica je celá, čo sa sklá proste z normálne, že plných kusov. A tá jeho je, že vo vnútri už sú len tie semiačka. Že... No to si to to kam. No. No tak ja to mám napodobne, ale... No Ježiš by tak zatvírať ten prús. Tak to sa operí. No hej, tak opriem to ja. To biele je horké. Že nie to čaká. Ideme na väčší kalko. No ja aj si to tak, ako som to robil, ja vieš. Takže, Marko, potom jak tam je, že futa, že čo je futa, to tam daj na že z Google alebo z Wikipédie, že čo to je. Tak som bude chcieť. Potom, ja ti to poviem po nahrá, alebo vieš čo, poviem to teraz aj. No povedz. Futa
To je japonský názov, no už sa varujú. No už sa bojím. Pre hermafrodit, takže ľudský, alebo niečo také, že ženským som proste. What? Bro, what are you talking about, man? Japonci majú veľmi exotickú kultúru, no. A ja. Ne. Kultúru ne. Ty nemáš, ty ani kultúru nemáš. Vkus áno, ale kultúru nie. To sme sa dnes dozvedeli. Boj. Už mi to pomaly ide, pomaly. Sranda. Ideš pomaly listo. Niektorým to ide a niektorým to proste nejde. No chlapci, ja už iba posledné detaily. Ty to už je prvý reálne, to je posledný. Ne, ešte budem si vyrezať oči a No však. A však to už sa pomaly do toho aj púšťať môžem. Jak sa na to pozerám. To je fakt asi posledný. Aby mi to tak rýchlo nezehnilo. Ja tam ani nevidím, lebo tam proste tma. Ja som to skoro prederabil cez tú onu. Tak na ten nožík, jak tam vybalé vyterča pomaly. No ja už to mám krásne vyčistené. A Marko nie je ani pri semiačkách. Ale veď hovorím, že pamätám dnes. Musia byť, však to by nebol plod, keby v ňom neboli semiačka. Bude to úplne tam nadržané na jednom mieste. Neviem, maslovite kvisu som ešte vlastne videl som. Keď to robíme všetci, tak potom sa pustíme do uchytu. A potom si nás tam vyhaníme. Čo? Nie, nič taký chlapci. To nie je tak. Nie, nič taký chlapci. Chceš si dať krv? Wow. Ukážu na kameru. Nie, to nemôžeš. Môžeš. Ale nejakú ránu. Ukáž? Ja až pozrieť nejakú. Trošku som sa povedal. Kečup. Taký. Keď na to pozriete, tak ja už to mám zo 4 krát také čisté. Už to mám vyčistené a už sa pomaly môžem vyrezávať tvár. Ukáž som? Skús to ochutnať. Či to je to horké, čo ty máš rád, alebo či to je hnusné. Tak krv chutí. Je to horkejšie, ale dá sa. Wow. A musím priznať fakt, že tento je celý horký oproti normálnemu. Teraz zase opačne s tým mystery, či vlastne nevyšli mystery action, lebo si stratil videá. No tak ale to nemá chyba. Kto to im nazval, kto to mal na mobile? Ja som to nemal. Ja ten súbor ešte stále mám, čo som ja nahral z tohto tu. A fakt, viete mi, aké horké to pomilo. No, nejaké No veď to by bolo ešte... Ale vie, čo to podľa mňa... Aj také bledé, to nemalo byť také. To podľa Ja mňa... som sa, lebo je to vrčie, som si vybral. Takže... Ale by malo byť také... Meké. Nie, To bolo proste to mi druhé. príde, že niekto zrete ešte. No veď. Čiže není meké. Lebo nie sezóna podľa mňa preto. Jednu dierku máme, urobíme ešte trojuholníkové oči. Už to... Toľkokrát prepichnem, prerežem. To není možné proste. A okej, toto je dobrý nápad, budeme taký divšie oči. Lebo je taký dopichaný. To bude jak oné, jak sa volá, Mia Khalifa. No, chlapci, tak toto ide. Tam aj do Libanonu zakázaný vstup. Tam mám stratégiu, že... Opla, no, chlapci, už aj ja som prepichol na druhú stranu. Ale to je to, ako už to je pôjde, nesedí. Ale mne to je menej vidno, lebo je to beké. Ok, aspoň budem mať, čo to som jak robili aj hej, teraz tu urobíme. No, a už si sa dostal k semiačkám ináč? Wow. Niečo tam... Neviem, niečo tam cítim. Držím sa jak bowlingovú loptu, parád. Gulu. Paráda, môžeš to urobiť. Môžeš si hrať bowling, ešte keď to naplníš dačím. Mám ti to hodiť do ryti. Počkaj. To takú veľkú tú dieru nemám. No akože je tam niečo už také, že meké. Už tam cítim takú nejakú motu. To už si v tom strede, nie? Ešte stále to nie je dobré. No, Ešte stále, ale lebo v tom strede sa to berie. O to je, že urobím mu aj tretie oko, ešte bude trojokého som ešte mal, bude mať tretie oko. Za tým som nerozmýšľal, že ak bude páť môj. Ja tiež nie, ako ja som vždy robil takého to, že špicaté očka, nejaký nos Ja som nikdy a špicaté ústa. Minimum. Kto pamätá, tak dajte like. Fortnite, staré glitche, vecičky, typy, triky. Premiéra, že to sa nebude kvicu.
Kámo, ani ja. Ja to robím na pomele. Chlapci, vy neviete, čo je to detstvo. Ale vieme, ja som si honil. Plně nahej. Plně. Detstvo nie. No čak detstvo, čak je detsko taký iný spôsob. Nebolo to, že takto hore v šajdlu. Tak akým? Také, no neviem, nebudem to opísať, lebo budem to strašne divne. Dobre, Ale proste už ešte v školke som to robil. A vieš, opíš to, Marko to vystrihne. Perieš ma na tomko? Počkaj, v škôlke? Áno. Takže... Ty mu robíš 3 oči. Áno, ja mu robím 3 oči. A máš tým problém? To je cool. Lebo v živote nevidel taký nápad. Aha, no bude taký omý troši. Jo, Bolo to tak, že vlastne... 12 seconds later. Opa, však to je to, čo som robil ja dlhú dobu. Aha, Marko došiel k semiačkám. Ja som to tiež objavil náhodou, ten proces. To čo tu je? Semiačka, Marko. Treba to trošku orezať, lebo neviem sa k tomu dostať, lebo musím robiť väčšiu tú dietu. A teraz moja klasika špicaté zuby. My sme takéto heloviny nikdy nemali také extra. A my Chápeš, táto Rufín, tak ako neviem, čo si mám moc o tom mysleť. Toto je celé, toto vyrezávanie tekvic je americký zvyk, neviem, či vieš, ale... No však, tam je páni Rus, či teda Rufín neznamená Rus, to je niečo iné, vygooglite si to. Čo Som také? prestal tiec, už. Už neteče krv. Aha, toto, je že akože tie akože z tekvice. Alebo niečo biele. Konohe. This is my key. To si děláš prdel? Čo nie, when you feel my D, look into my ass. Nikdy som nikomu nečával do ryti, ale mám taký pocit, že takéto by to bolo s tými klukmi. Máš pocit taký, hej? Mám Máš taký pocit. Však skúsi do toho takto dať ruku a takto si tam, máchaj v tom. Aj ty, Marko. Ja si tam máka, To je keby fakt, ja keby si niekomu do ryti dal ruku, akože to je mokré. A vieš čo, hej, urobíme to tak špeciálne. A akože nedal som nikomu ruku do ryti, nemám komu, nechcem ani to dávať, lebo to by som mal hovno na ruke, to je nechutné. Nie. Nie. Počkaj, to Nie som teplý, ani ty nie si teplý. minule mi môj kamoš hovoril, Takže to sám vieš čo. že vlastne prieskum ukázal, že väčšina mužov majú veľmi radi análny sex, keď o tom vôbec nevedia. Je to tak. Hej. Tam je ten pespod, to je Lebo vlastne ich tá sa prostata. spýtajú, že či máte radi orál, oni nevedia, čo to je, tak povedia dobre, alebo niečo. Nie. Ale normálne pespod, že vraj to je lepšie ako normálna ejakulácia. Pespod, to je, vieš, že Stop it. Get some help. O čom sa tu bavíme? Môžeme založiť kanál, že sexuálna porno. To je také peklo, prečo som sa na to dával? Lebo si náhodou, ja som si myslel, že to už je tým tak zabiem čas, že by som si mohol robiť nejaké veci do školy, ale že ste to vy tak, hej. A Musíme sa aj zabaviť, nemáš celý víkend sa učiť len. ja som sa neučil, ale to je to, však ja by som sa zabával, ale to som sa vlastne dal na takú na takú geografickú súťaž, lebo som si chcel vyskúšať a čo viem robiť z geografie. Nie, geogeser. Vieš čo, v škole sme hrali Ale ja geogeser. hrám len tú free verziu, lebo nemám na to. Alebo ten OpenGeser, či jak sa to volá, Však free verzia. to je tá free verzia, no je to... Ale nie, nemyslím, nie GeoGeser, ale iná proste verzia. Však ten open. Remake. No chlapci, Už to máš. pozrite na ňoho, na krásavca. Čiže pozrite na ňoho. Ja to nedokončím, blízko bol. A však pozrite. Reálne, už to, kamo, reálne sa na tom jak ja, takže to dokončíš. Chlapci. Ja si spravím otvor vzadu, takú riť a stále to poviem. Však môžeš, veď nikto ti to nevie. A dobrý nápad, ešte mu robíme jedno nakrvenie dozadu a to bude mať ako prdel. A tuto vzadu Ideme presne. robiť oči. Tak Čo, tu, odia? tu na tejto zúrke. Tak a má prdel. No, nie je to moc vidno, ale ja. Nie je to tam trochu vidno. A to je taký secret, že pokiaľ to hľadaš, tak to nájdeš. Tak bude prdel, no. Tento zub je taký dosť akože na krajičku, že bude... A nie, okay, nebudem sa s tým hrať. Ups.
Diamantové oči. Herobrine. Áno. Jak krásne to vyšlo. To je teda coin slot, ktorý už bol takto zapichnúť, že... Na to máš jedno oko? Ne, že mi to je riť. Ty chceš žrať riť, Ríšo, čo? Yes! Nejaké typke vyjedať proste, že... A nevyjedať, ale proste... Ja čo musia, ja som celý život braniť je analóg. Tak to je rôzny diamant. Akože dávať alebo dostávať? Ani jedno, ani druhé. Všeobecne análny sex, veľký špatný. Lebo je to jedna z najnebezpečnejších polov vôbec. Kamo, ale však si tam dáš ten oný? Čo si tam dáš? Gel, roztiahneš. A potom ideš do akcie, tak sa to robí v internet. No je, že Alexovi bude akože najkrátšie trvajúce. Počkaj, čo je to? Tá dievata. To je prdel. Už sa mu to ohýba ešte tanic, ale toto neviem. A čo, ideš tvorec? Obočie. Je to tekvisa. Tak aj tekvisy urobil oči. Chalani, ak sa mi to podarí, tak toto bude prvé pomelo na takto vyrezané na Halloween asi na svete. Čo som chcel povedať, že by sme mohli natočiť nie žiadny gay sex, ale to, že si vymeníme naše mobily a budeme si tam pozerať to, čo jeden druhému vychádzajú presne na reels. Že by sme si pozerali jeden druhému reels. To by mohlo byť zaujímavé video reakčné. Čo ty na to? Ty sme ešte si dali screen recording a tak a potom... No to by bolo zaujímavé ako. Podľa mňa vy by ste sa na mojich reelskách tak nudili, čo mne a na mojich reelskách aby som to musel cenzurovať. Nechcete vedieť, čo tam ja mám. Veď to. No tak to zober hore, normálne, nechcú tam ja. Ideme robiť ten album. Zatiaľ si tu tieto sa trápia. Chcem si dáme môjho, ako ho nazvem. Nazvem ho... To bol moc silný res. To bol aj moc silný názov. Musa bin Jabir to bude. Musa bin Jabir. Musa bin Jabir, ja neviem. Proste bude to Musa bin Jabir. Dobre, tak ako ty máš tvoje meno? Alexa. Alex, tak on má meno Musa. Pozri, čo... No tak to nie. Ja som chcel, aby to bolo, že anál a teraz je to niečo iné. Lebo proste... To on vyhľadal, tak to je ich problém, je to neodporúčané. Ja neviem, že si to mal pozrieť, ja len vravím proste debiliny. Nudličkavé samko backshoty. Dámy a páni, čo neviete fifko na serveri. Konkrétne tá 18 plus časť. To je hlavný chat, potom je chat hatery, ktorý není 18 plus. O nie, ja neviem, či stále vyberiem tie. To nejde proste tá dužina. Celkom dobre sa to žlabe. No, aj celkom dobre sa to je. Ináč rukou to môže... Jaj. Ale mne sa tam nezmestí ruka. A tu mám tenkú ruku, že... Kto má leva prše, tak má chlapaté a honil si. No, nehoňte si deti, lebo budete mať chlapaté dlane. Osobná skúsenosť. Ja nemám chlapaté dlane, ja mám chlapaté ruky, ale nemám chlapaté dlane, čo ti šibe. Čo si? No, že nemám, ale keby si videl, aké som mal. No nemal si niečo. Čo si Tak holil som si. A neviete, aké je to náročné. No jak, však bezeberieš OneBlade a... Zoberieš taký krém, aby ti vypadali vlasy a nejdeš kluby. Dali je taký krém. Na to nepotrebuješ OneBlade, na to, aby si to... Teda potrebuješ minimálne 5 blade. 5 blade? A prečo nie Technoblade? Lebo je mŕtvy. Nikdy som ho nepozerával, ale viem, že zomrel, že rip. Cancer ho dorazil, čo je dosť smutné, zle. To prajem len najhorším nepriateľom. Napríklad určitý človek v slovenskej politike. Ale ne. Šimečka, že? Nie, čo ti šíbe, však ten je dobrý, to je ten dobrý. Myslím toho opačného, jeho nepriateľa, kamaráta. Nie, to je kamarát. Nejsím jeho. Treba mu robiť symetrickú hubu. Jo! To si práve nepovedal. Dúfam, že barvnú penis sa mu tam bude zmestiť. 30 cm kľúče, to to nebude. To ti rám teraz. Tieto historky mi fakt nechýbali. Ja. Inak jemu zabali auto, že v prievizi, že má pokazený motor, či čo, Baronovi, že zabate nejakému, že nedlžili
nejakému neplatičovi lítingu. Treba vytlačiť tie ústa, prečo nejde zase vybrať? To je zase feťak a nemá peniaze porad a robí teraz stavkové proste skémy. Ja nie som feťak. To je feťak, to povedal na Fifka, lebo má rúžové hlasy. Tak ulož zatiaľ ukážem. Ešte, že nejde vybrať. Počkaj, môžem? Ukážem sa to. Môž. Chlapci, na takých 10 minútiek pôjdem sa modliť? Hej. OK. Príjemné modlenie prajem. 2,000 years later. Taký dobrý duch to robí. Yeah, boy. Ja sa niekedy kúpim tekvicu, spravím na nej experimenty. Robíš si za tú dieru a že... Dneška som si nárezať, aký som dizajn. Musíš si to premyslieť, potom už nie je cesty späť. Jo, veď práve. Ale to nejde proste, ja nemám sa tam k tomu jak dostať už. Tým, že ja mám hrozne dlhú tú tekvicu, boha, čo to sere zas. To proste z tých diek vypadlo kilo semiačok. Kámo, to je dáme mokré. Áno, to padlo dozadu. No náhodou sa dobre na to, že to je... To padlo dozadu. Na to, že to je pomoje, to sa dosť dobre. Na budúci rok si musíme zohnať normálne tekvice už. To nemôžeme robiť s tým. Ja to má, ale niečo na teplo. Že Halloween tekvice, ale nemáme normálne tekvice. Že robíme tekvice na Halloween, ale nie sú to tekvice, ale sú to iné tekvice, ja to ani tekvice, to teče. Prečo to robím tu? Je tam mláka nejako. Však to mliečko z toho ide. Nie. Kúsiš na vecko a vyvíjel, ne? Čo? Dobrý nápad. Nejsú ženy, tak máš tekvicu. Klavetu som spíš šúter. Ale to zase padá! Ja som na to celé vysrať! A prečo si... Čo? Toto prečo? Ja vlastne však to nepám kino. To je vrchný kus. Dámy a páni, Los Tekvicos a Zritos. Musím tam dať buttplug. Kúkajte ľudia. Buttplug takto. Čo? Je to dole hlavou. Fuj, toto mu išlo zuby. Akože o 6. som mal zrobiť projekt s chalanmi a akože mohol by som aspoň napísať, že niečo o nim ešte. Tak povedz, že sa stali nečakané udalosti. Proste sa predĺžilo video kvôli tomu, že sme hľadali tekvicu. Nevadí, tak sa pripojíme po hodinu neskôr. Kamaráde, hotovo. Dám. Môžeme zatiaľ upratať tým dvom. No, však to robím. To sú naše krásne tekvice. To sú normálne, že... On má proste urobený ešte aj zámok nána. Ja to nevidel. Ačkaj, musí to byť zarovnané, musí byť týmto. No toto je, že všetko dobré k Halloweenu 2025 a bye bye. Čau, dovidenia dámy a páni. Zdravíčko, pár čísla, dovidenia, čaute.